Ukáž sa maminke. Robko. Pach. Pach na zem. Kukuk. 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 Kristine Repovú. Bože, bol som taký šťastný, že som od samého šťastia až kričal takto. Dostaň. A čo je toto? Kto sa bude česať? To sa bude česať. A ako poprosíme? Kto sa bude česať? Ha? Kto sa bude česať? Pomaličky. Kto sa bude česať? Pomaličky, že nestíham ani kamerovať. Pozri na mňa. Pozri. Kuk. Chceš sa česať? Chceš toto? Chceš? Áno. A brúško? Tak, zoberieme aj nožničky. Robí. Idem aj pre nožničky? Povedz. Robert. Tam budeme brúško česať. Aj krček. Tak sa budeš točiť. Ukáž. Pošli babám pusky. Pošli pusku. Pošli pusku. Robí. Nie, neboskávam cudze baby. Iba maminku. Pošli babám na modrom koníkovi pusku. Pošli. Robko. Pošli. Daj cmuk. Daj cmuk. Tak, hlaviku. A pozdravujeme babi na modrom koníku.